Priatelia, po Európe, po svete zúri koronavírus a žiaľ Bohu dorazil už aj k nám. Preto sme sa rozhodli v siedmom nebi, že príjmeme také špeciálne opatrenia. V tom najbližšom siedmom nebi, kde sa stretneme mimochodom s Marekom Hamšíkom, Adamom Ďuricom a ďalšími skvelými ľuďmi, budeme ho vysielať bez divákov v hľadisku. Verím, ale že s vami. Vidíme sa, priatelia, v siedmom nebi v nedeľu o 20:35 na Jojke.